Takže čaute, ja to som ja Sebo29 a dneska si natočíme ochutnávku Doritos Sweet Chili Flavor. Takže môžeme ísť na to. Idem ich akurát kúpiť. Tak poďme na to. Idem to kúpiť do Freshu. Tak dúfam, že ich tam budú mať, lebo minule som ich tam videl. OK, tak moje Doritosky mám tu. Akurát som vyšiel z obchodu. Tak ideme si ich doma ochutnať. OK, už som akurát na ceste do výťahu. Doritos! OK, takže som doma a môžeme si ochutnať tieto fialové Sweet Chili Doritos. Poďme na to. Vyzerá to nejako takto. Tak poďme ochutnať. No, sú také sladko štipľavé. Ako necíti tam veľa toho štipľavého. Ani tak neštipe ma to vôbec. Skúsim dať ďalšiu. Ako je to v pohode, trochu ma to štípe, ale nie až tak, že by neviem čo bolo. Sú fajné. Dal by som tomu od 1 do 10, tak ako chutia mi, tak 6, 10, 5,5 z 10, 5,5 z 10. Takže na budúce budú hot corn môžu byť, tie červené. A potom môžu byť tie cheese, tie žlté. Tak, čaute. A dajte odber. Čau.